Evangelium podľa Matúša, 8. kapitola, verše 23 až 27, búrka na mori. Keď Ježiš vstúpil na loď, nasledovali ho učeníci. A hľa, veľká búrka strhla sa na mori, takže vlny prikrývali loď a on spal. I pristúpili, zobudili ho a povedali: Zachráň nás, Pane, hynieme! Odpovedal im: Čo sa strachujete, ľudia malej viery? Na to vstal, pohrozil vetrov a moru i nastalo veľké utíšenie. A ľudia sa divili a hovorili: Aký je to človek, že ho aj vetri, aj more poslúchajú. Drahé sestry, vzácni bratia v našom Pánovi Ježišovi Kristovi, milí priatelia. Vypočuli sme si príbeh zo života Ježiša a jeho učeníkov. Musíme konštatovať, že Matúš, colník, tento príbeh opísal dosť stroho, skúpo, aj keď pomerne jasne. No ja som človek, ktorý si všetko rada rozmení na drobné. Potrebujem si veci, udalosti, príbehy rozobrať, ujasniť, zosobniť, prežiť a čo najviac zobrať pre seba. Dovolte mi byť trochu sebecká a z tohto pohľadu, z mojej potreby vám odovzdať to, čo som sama z tohto živého, mocného Božieho slova prijala. A tak v úvode premýšľam, kto v tom príbehu som, ak si ho chcem zosobniť. Som ten učeník, ktorý najviac trapoší a ide zobudiť Ježiša? Neviem, či sa viac bojím zobudiť Ježiša, ktorý si šiel odýchnuť na loď, tak ako vždy, keď veľmi potreboval načerpať silu po vyčerpávajúcich výkonoch. Alebo sa bojím toho, čo mi povie. Vyhreším? Alebo mi bude vďačný, že som zachránila aj jeho? Nespal ešte dlho. Bude mrzutý? A zvládne to vlastne? Alebo máme byť vďační, že ho máme pri sebe? Lebo prišla naša posledná hodina a predsa nás, ktorí sme s ním, prevedie do svojho domova? Bojujem v sebe. Neviem, čomu mám dať prednosť. No nakoniec sa rozhodnem. To, čo vo mne tiež vyhralo, je strach. Strach o holý život a zodpovednosť za seba. Mám doma deti, ktoré ma ešte potrebujú, ale aj zodpovednosť za iných. Možno sa nik neodváži Ježiša zobudiť. Bojí sa viac ako ja. Možno nemá silu, ktorú som dostala ja na riešenie situácie. Vonku na lodi, na vode to fakt vyzerá hrozne. A nielen vyzerá, ono to naozaj strašné je. Hromy, blesky, výchrica, vietor dvíha vlny, takže naša úbohá loďka sa doslova nachádza vo vode. Nie na vode. Všetko nasvedčuje tomu, že nás voda, teda zlá sila, ktorá ju ovláda, búrka, chcú nás akoby pohltiť. Najhoršie je, že nemáme pod sebou pevnú pôdu. Kolíše, hádže to nami. Tak vezmem všetku sílu, ktorá vo mne je a nakoniec za Ježišom vyrazím. Isto nám pomôže. Sme jeho žiaci. Máme pred sebou ešte mnoho. Veď sme ešte nič z toho, čo sme sa s Ježišom naučili, neodovzdali. Musíme byť zachránení. Boh nám dal život, schopnosti, silu, situáciu riešiť. Zmieta ma to, keď idem dolu schodami do palubia, do podpalubia, ale som rozhodnutá. Ježiš musí vidieť, čo sa deje a musí patrične zasiahnuť. A on vstane, vyjde na palubu, lebo pochopil, že som hodne situáciu prevzala do svojich rúk, keď som jednala tak, ako som jednala. Teda všetci musia vidieť jeho reakciu na moje správanie. A on ma chytí za ramená, úprene sa mi pozrie do očí a povie: Jeho vlastný, čo sa strachujete, ľudia malej viery? Táto otázka je plná mierumilovnosti, lásky, porozumenia. Znieje vo mne spolu s tým jeho úžasným pohľadom priamo do mojej duše. Ježiš ma plne ovládol. Zasiahol ma svojim pokojom a láskou. Žijem tým jeho pohľadom, jeho sklonením ku mne, k mojej osobe. A vôbec nevnímam, čo sa deje ďalej. Len vidím, že sa obrátil k moru, vetru, jeho nieveľká postava sa stala akoby urastenejšou, teda tak mi to pripadalo. Nevnímala som, čo povedal. Žila som tým jeho pohľadom upreným na mňa. Odovzdával mi svoj pokoj. Už som len videla, že situácia sa zmenila. Nastalo utíšenie. Vôbec ma neprekvapilo. Keď dokázal upokojiť mňa, môj hrozný strach, môj nenormálny nepokoj, to sa ešte nikomu nepodarilo. Nik nevedel utíšiť môj vnútorný nepokoj a veľký boj, ktorý som tam tak často prebojovávala. Aj keď, musím uznať, tento boj bol asi ten najväčší vo mne, aký kedy bol. No vďaka, že práve v tejto situácii
som nemusela byť sama so sebou. Vďaka, že práve v tejto situácii bol pri mne ten najpokojnejší, najláskavejší a najmocnejší zároveň. Vôbec mi nevadí, že iným sa zdalo Ježišovo slovo ku mne silné, strohé. Ja som ten najvďačnejší a najšťastnejší človek, lebo Ježiš sa ma dotkol. Rukou, pohľadom i srdcom. A vďaka môjmu vnútornému víťazstvu, že som nakoniec za ním šla, vidia a sú posmelení i ostatní, že za Ježišom sa oplatí ísť v hoci ktorej situácii života. Asi takto by som ja opísala svoju skúsenosť s Pánom Ježišom Kristom, keby sa tento príbeh odohral mne a ja som bola tým písateľom biblického príbehu. Keby som písala príbehy do Biblie ja, asi by sa ich toľko nezmestilo, lebo by boli podstatne dlhšie. Alebo by Biblia musela byť o mnoho hrubšia. I keď táto hrubá je. Ja totiž túžim opísať každý detail tak, aby to mohol každý precítiť. Aby každý túžil naplno prežiť Ježišovu prítomnosť, Ježišovu moc. Moc lásky, pokoja nad nami, nad našimi životmi, nad rôznymi búrkami života nášho, alebo búrkami života našich najbližších. Ja totiž veľmi túžim, aby to slovo, ktoré sa stelesnilo, vtelilo, stalo sa telom, bolo stále živé, mocné. A aby všetci ľudia túžili po ňom a nechali sa ním zmocniť, zmeniť. Viete, čo som si ja uvedomila po mnohých svojich životných búrkach? Že som všetky prežila. A viete prečo? Lebo som sa rozhodla upriamiť svoj pohľad hore, k Bohu. Nie na problém, nie na mňa, ani na iného človeka. Rozhodla som sa to nevzdať, nezrútiť sa. Dokonca som sa rozhodla teda po tom vnútornom boji ďakovať za tú, ktorú búrku života. Lebo ani lístok na strome sa nepohne sám od seba, ale pôsobením vetra, fúknutím. A lístok dovolí, nebojuje s vetrom, nechá so sebou viať. Aj vďaka tomu sa opelí množstvo kvetov, z ktorých sa zrodia plody a časom dozrejú skvelé šťavnaté ovocie, ktoré slúži všetkým. Aj mne je mnohými tými životnými búrkami vždy niečo odovzdávané. Najčastejšie mi je povedané: bacha, nie si dosť úprimná. Pozor, nachádzaš sa v pozícii, ktorá patrí niekomu inému. Inými slovami si povýšenecká, pyšná, alebo hele, uvedomila si, že nemáš dosť lásky? Vždy som túžila byť farár, ktorý nehovorí naučené frázy, poučky, ale autenticky pristupuje ku každému človeku v jeho situácii. A hádajte, čo mi ten najlepší režisér môjho života narežíroval? Takmer každú situáciu života. Dnes nechcem hovoriť o svojich búrkach života, aj keď ich je viac než dosť. Chcem si niečo pre vás nechať aj na budúce. Ale dnes veľmi si želám, aby sme si každý pripomenuli tú svoju búrku života. Aspoň jednu. Teraz, v túto chvíľu. Ideálne s notískom a perom písať. Ako by sme príbeh svojej búrky života opísali? Akú úlohu sme v nej zohrali? Kde sme objavili Ježiša? Vnímali sme ho vôbec vtedy? A keď sme ho konečne objavili, alebo sa objavil sám, lebo my sme nemali odvahu ho otravovať s takými malichernosťami, ako sa k nám správal, keď sa objavil? Kričal na nás, že máme malú vieru? Napomínal nás? Alebo na nás úprene hľadel a s láskou odovzdával svoj pokoj so slovami: drahé dieťa, som tu s tebou. S malým sme boli voľakedy na kúpalisku. Veľmi sa bál. Hovorila som mu: neboj sa, pozeraj sa mi do očí. Nepomohlo to nadlho. Asi nemám v sebe dosť sily, lásky, pokoja. Musím ešte veľa prijímať. Niekedy je ťažké veriť a prijímať. Niekedy je veľmi ťažké veriť. Zveriť sa s tým, čo prežívam. Veriť, že situácia sa zmení, že ja ju vlastne ani nemusím riešiť. Že táto situácia si odo mňa ani nevyžaduje moju aktivitu, moju akčnosť. Niekedy sú situácie, búrky života len preto, aby sme sa upokojili my sami. Niekedy je viac búrky okolo nás, ako v nás. Nebojme sa búrky života. Žiadnej. Po nej totiž príde vždy lepší a čistejší vzduch.
Po nej sa nám bude lepšie dýchať. Po nej všetko utichne. Po nej nastane pokoj v našom srdci, v našich vzťahoch, v našich domácnostiach, v našich spoločenstvách, v Božom svete. Nebojme sa búrky života. Žiadnej totiž nie sme sami. Niekde v kúte, v podpalubí čaká náš Pán, kedy ho zavoláme na pomoc. Tak ho smelo volajme.